Milí priatelia, počúvate Ximias podcast, moje meno je Ondrej Kolárovský a dnes tu so mnou sedia milí hostia Katka Pončáková, psychologička, a Martin Chalúbka, farár. Obidvaja žijete, pracujete tu v Prešove. Tak ja sa teším, že sa môžeme dnes porozprávať na tému odpustenia. Boli ste našimi hostiami aj počas konferencie, kde sme sa trošku na túto tému rozprávali, ale dnes máme viac priestoru, aby sme to trošku rozvinuli. Tak moja prvá otázka je, čo to je odpustenie? No vždy, keď vyučujem snúbencov o dôležitosti odpustenia, tak im hovorím jednu možno vetu, myšlienku, že odpustenie to je rozhodnutie. V prvom rade je to rozhodnutie vôle. Teda to všetko ostatné emócie a to ďalej sú až na ďalších miestach pre mňa osobne. Teda je to rozhodnutie vôle, že sa nechcem vrácať k tomu zlému, čo sa stalo v nejakom vzťahu a že teda sa nechcem na toho človeka hnevať. To je, myslím si, že veľmi dôležité, že to rozhodnutie musím urobiť. A samozrejme, že keď to rozhodnutie urobím, tak tým vlastne sa uvoľňujem aj seba, aj toho druhého do budúcnosti. Teda odpustenie je dôležité pre budúcnosť tu na Zemi, ale aj tú ďalšiu budúcnosť, ktorú ešte zatiaľ momentálne nevidíme, ale na ktorú sa pripravujeme a ktorú očakávame, teda večnosť. Máš ty, Katka, nejakú definíciu? Ja veľmi nie som na definície, ale táto bola veľmi pekná, ale doplnila by som, že teda to odpustenie je dôležité na to presne, aby sme nechodili po svete s takým batohom horkosti, ale keď niekomu odpustíme, v podstate nám to dáva voľbu nad našim životom späť nám. Lebo častokrát to neodpustenie spôsobí, že sa nejakým spôsobom správame a nejak premýšľame a niečo iné nás má v moci, tak povediac. Ale keď to odpustenie učiníme, tak tým pádom ako keby my znova máme voľbu a kontrolu nad našim životom a nad našimi myšlienkami. A nemá nás v rukách niečo iné. To je zaujímavé. Ďakujem. A predpokladám, alebo vy obidvaja vo svojej profesii nejakým spôsobom narábate zrejme aj s odpustením, teda farár určite. A predpokladám, že aj v psychológii nejakým spôsobom. A je v tom nejaký rozdiel, akože tá profesionálna rovina a tá osobná rovina, nejak to rozlišujete u seba, alebo ako to vnímate? No, asi rozdiel by nemal byť v tom, že ak iných učím o odpustení alebo hovorím o dôležitosti odpustenia, že teda ja sám žijem vo vzťahu alebo vo vzťahoch, ktoré sú narušené nejakým neodpustením alebo hnevom alebo nejakou horkosťou. Ale samozrejme, že je jednoduchšie o tom hovoriť a vyučovať to, lebo to sú veci, ktoré sú možno pre veriaceho človeka, pre farára nejako tak samozrejme, ale už v tom bežnom živote vo vzťahoch až také samozrejme nie sú. Je to mnohokrát zápas so sebou samým a s tým, že prečo znova by som mal odpúšťať niekomu. Takže je to fajn, že človek má tento základ, ale v odpúšťaní nie som profesionálom. A pre mňa je to súčasť mojej práce, aj keď nepracujem samozrejme iba s ľuďmi, ktorí sú kresťania. Častokrát je to naopak, ale aj keď si myslím, že pre nás kresťanov by malo byť ľahšie odpúšťať a mali by sme v tom byť vzorom, keďže vieme, z čoho môžeme odpúšťať. Bohužiaľ, mám pocit, že vo svete to často nie je pravda a že nie sme tí, pri ktorých vidno tú väčšiu milosť. Ale napriek tomu, či už sú to kresťania alebo nekresťania, tak pracujeme s pojmom odpustenie a s týmto aktom v podstate, lebo tak ako som hovorila pri tej prvej otázke, tak ľudia nechcú alebo uvedomia si, že nejakým spôsobom ich to neodpustenie ovplyvňuje niekedy na každodennej báze, že ich to drží v minulosti, že majú myšlienky alebo sa tým neustále zaoberajú a že to odpustenie nie je nevyhnutne pre toho druhého človeka, ale častokrát je to aj pre nich a pre nás a to, ako sa cítime a ako nežijeme iba v minulosti, ale môžeme sa nadýchnúť a žiť aj v prítomnosti. A častokrát je to aj súčasťou párovej terapie konkrétne. Mám veľmi rada, keď v podstate vždy pár príde s nejakým pohárom vecí, ktoré tam sú. Častokrát bude ten pohár
plný, poloprázdny, alebo veľmi plný, alebo preteká a je tam veľa toho neodpustenia. A dokonca niektoré páry vediem k tomu, aby si tie veci spísali a potom v rámci toho sedenia ideme jednu vec po druhej a pomáham tomu človeku to vyjadriť, ale aj tomu druhému človeku, tomu partnerovi byť v tej situácii pre svojho partnera oporou a prejaviť to, že to vníma a že mu to je ľúto. A vnímam, že to potom po takomto akte je naozaj ako keby ten pár odchádza ľahšie a tie veci, ktoré riešime zrazu nevyvolávajú ďalšie veci z minulosti a ďalšie a ďalšie a ďalšie, že to nie je taká reťazová reakcia. Čiže je to veľmi napomocné pre všetkých podľa mňa. Čiže keď človek prejde tým procesom odpustenia, alebo ako to nazvať, tak vlastne už sa nemusí k tomu vrácať, že je to ako keby vyriešené nejakým, alebo mohlo by byť, alebo malo by byť? Práve, že sa k tomu, áno, nie k tým konkrétnym práve, že nie k tým konkrétnym veciam, ale k odpusteniu ako takému pozbudzujem, aby sa ľudia vracali. Jasne, lebo to je... musíme, alebo potrebujeme. Áno, pravidelne v tých... Ale nemusíme k tej istej veci sa vrácať, to je dôležité. Ale ja osobne teda, lebo tak si začal tú otázku, ja osobne kvôli tomu, že som párový terapeut, vôbec nie som nejaký profesionál v odpustení. Práve naopak, môj manžel mi často hovorí, že skôr som možno mohla byť obhajca alebo žalobca a pracovať niekde na súde. To by mi išlo výborne, ale našťastie môj manžel je veľmi milostivý a trošku zabudlivý, takže mi to pomáha v živote. Tak to je pekné, že ty profesionálne pomáhaš iným a vlastne v rodine máš oporu svojom manželovi, ktorý... Ano. Teoreticky ma to v práci motivuje, vnímam ten zmysel, ale prakticky on ma motivuje viac. Ale páči sa mi, že obidva vlastne priznávate, že aj keď teda niekto by mohol povedať, že ste profesionálni odpúšťači, že to vôbec tak nie je, že sú to zápasy. A teraz nechcem, alebo nemusíte hovoriť nejak o sebe konkrétne, ale či už aj z tej praxe zo života, že aké sú prekážky, ktoré máme ako ľudia v tom odpustení, že prečo máme, ja seba do toho zahŕňam, že čo je také ťažké pre nás, aby sme odpustili. No, asi prvý problém je, že nechceme odpustiť, že nemáme k tomu vôľu, vidíme nejaké prekážky, ktoré nám v tom bránia. Tie prekážky naozaj môžu byť veľmi, veľmi rôzne, ale niekedy je to možno vlastne ten pocit, že sa postavíme ako keby do tej Božej pozície a že my sme tu tá konečná inštancia a že my to ako keby nechceme prelomiť a nechceme povedať to slovíčko odpúšťam. A toto je problém, že vlastne chceme byť ešte viac a vyššie, ako je Pán Boh v tom vzťahu. A to je nebezpečné, lebo keď Pán Boh odpúšťa nám, a robí to z lásky a bez nejakých našich zásluh, alebo že by nám to spočítal tie dobré body a potom povedal, že dobre, tak ako fajn, ja ti to odpustím, tak my nemáme právo povedať, že nechcem ti to odpustiť, lebo si, ja neviem, nedostatočne nejak sa prejavil možno v pokáni. Ak niekto príde s tým, že ma prosí o odpustenie, no čo potrebujeme viacej, aby urobil, hej, že... Po kolenačky prísť, alebo... Neviem. Ako... Alebo niekedy máme taký pocit, ako, hej, to sa mi páči, ako si to vyjadril, že sme ako keby aj žalobcom, aj sudcom, hej, ako keby na tom Božom mieste. Myslím, že to si trafil veľmi dobre. Tak som sa na to, priznám, až tak nepozeral, ale je to, myslím, že dobrý postreh. Ja si pamätám, ja tu asi dosť často uvádzam ten príklad, lebo mňa to tak zamrazilo. Bola to síce česká relácia Pošta pre teba, takže vieme, že to je trošku asi aj komerčné, ale viem, že sa tam stretli matka s dcerou a vlastne tá matka pred tou kamerou televíznou prosila tú dceru o odpustenie a tá dcera jej povedala, že milica je ľudské, odpúšťať je božské, ale keďže ja nie som Boh, tak ti neodpustím. Hej, teda ona vlastne ako keby priznala to, že Pán Boh je ten, ktorý odpúšťa, ale ja som človek a ja proste ti neodpustím. Ale chýbalo tam to pozvanie, ktoré si ty naznačil, že keď Pán Boh mne odpúšťa, tak by som mal vlastne... Hej, a mňa šokovalo aj to, že to povedala s takou studenou a kamennou tvárou, že to je niečo, čo mám taký obraz pred sebou, že takto by som nechcel a nemal reagovať.
aj keď nehovorím, že niekedy taký postoj nemám minimálne vo svojom srdci, že je to veľmi ťažké to prehryznúť v sebe, tento pocit. A ty, Katka, tým prekážkám máš nejakú myšlienku? No, ja som častokrát bola v situácii, kedy som si povedala, že takto odpustenie z toho, že sa momentálne tak cítim, alebo že mala by som odpustiť, lebo som dobrý človek, alebo že z dobrej vôle. A pre mňa bol naozaj ten zlomový bod asi vtedy, keď som sa stala kresťanom a pochopila som to, že naozaj mi Pán Boh vopred odpustil moje hriechy a že ja mám ako keby nekonečný kredit v tom odpustení, že nekonečne môžem čerpať z toho, že on odpúšťa mne a že ja môžem odpúšťať ďalej a že to nie je len z nejakej mojej dobrej vôle a o toho, že som sa dobre vyspala, no tak dobre, ale z toho, že on naozaj nám odpúšťa všetko. Takže som tak začala sa cíti tak, že to odpustenie je taká moja superpower, ktorú možno som predtým nemala, alebo som jej takto nerozumela. Ale myslím si, že prečo to je ešte pre ľudí ťažké, je, že častokrát tie situácie nie sú úplne jasné, že čo sa udialo a častokrát ľudia v konfliktoch sa cítia tak, že obe strany v podstate sa cítia ukrivdene. A v tom je asi moja výzva to, že aj keď máme pocit, že 10% toho konfliktu, či už je to v rámci páru alebo vo všeobecnosti s ľuďmi okolo nás, je našich a vieme tú našu časť vlastniť a uvedomiť si ju, tak stále my môžeme začať. Stále my môžeme povedať, že vnímam, že toto a toto sa udialo a že takýmto spôsobom som ti mohla ublížiť. Povedz mi, a mrzí ma to, odpusť mi, prepáč mi. Povedz mi, že ako to bolo, alebo ako to vnímaš a možno tým pádom motivujem aj toho druhého človeka povedať tú svoju časť. Možno by som nezačala tým, že toto sú moje 2% konfliktu a teraz ty priznaj tých svojich 98, ale aj keď sa cítime možno tak, že ten človek nám ukrivdila, ale nie je to celkom jasné, stále môžeme začať. Lebo ten druhý človek nie je náš nepriateľ. Náš nepriateľ je len jeden. A my máme bojovať za zdravé vzťahy pre nás. No ináč možno, že majú obidvaja ľudia v tom konflikte ten pocit, že majú iba tých 2%, tie 2% na víne a že ten druhý je z tej väčšej časti. Ale vlastne sa mi páči, že si poukázala na to, že to nie je matematika, že to neplatí tak, že ten, kto je viac na vine, ten musí začať. Že vlastne aj ja, ak mám pocit, že som menej na vine, tak môžem začať. Nie, asi. Tak, lebo myslím, máme skreslený pohľad všetci na tú situáciu a nevidíme to. Asi nie je teda o meraní spravodlivosti, že kto je spravodlivejší, ak to menej, kto viac ublížil, ak to menej. Že tam sa to zasekne potom vždy. No. To je pravda, že sa ľahko zasekneme. No, ste ma naviedli v tom, čo hovoríte ešte na také dve myšlienky a ako sa s tým popasujete, že vlastne obidva ste povedali, že vám pomáha vaša viera v tom, aby ste odpúšťali druhým, lebo si uvedomujete, že Pán Boh vám odpustil. No, ale teda moja otázka je, že je nejaká rada pre ľudí, ktorí nežijú s Pánom Bohom, nepoznajú Pána Boha, neveria v Pána Boha, že čo takému človeku môže pomôcť odpustiť? Lebo myslím, že v tomto kresťanstve máme veľkú ako výhodu. Takže čo, je nejaká myšlienka motivačná, že ako rozprávať, ako pozbudiť neveriaceho, alebo teda... No, ja keďže som v úvodzovkách profesionál, ako farár, tak ja sa oveľa častejšie stretám s veriacimi ľuďmi a keď riešia tento problém, tak sú veriaci. Takže možno Katka by vedel viac povedať, asi častejšie, určite oveľa častejšie je vo svojej práci a v tej službe, ktorú robí s neveriacimi ľuďmi. Ale ja neviem, no motivovať možno by ich mohlo to, že vlastne tým ubližujú aj sami sebe, keďže dnes sú pomerne veľmi ľudia zameraní sami na seba, aj keď to asi nie len dnes, to je problém, ktorý sa tu ťahá s nami od počiatku. Ale myslím, že to ako keby naberá čoraz väčšiu sílu tá sústredenosť na seba. Tak čisto možno z takýchto sebeckých dôvodov, aj teda, že myslím na seba, na nejaké svoje duševné zdravie alebo na svoj pocit pohody, tak je to síce taká veľmi
aj krehká, aj veľmi pre mňa osobne nie je celkom čistá motivácia, ale ak by som rozprával s neveriacim človekom, tak možno, že aj toto by som mu povedal. Ale na druhej strane, aj keď rozprávam s neveriacim človekom, zrejme by som sa mal snažiť mu odovzdať to posolstvo, že je tu niekto, kto odpúšťa nám a možno aj tá jeho ťažká životná situácia, keď je s niekým v konflikte, by ho mohla priviesť k Pánu Bohu. To neviem, ale nemám s tým nejaké veľmi bohaté skúsenosti, že by to naozaj tak reálne bolo, ale ako teória sa mi to v tejto chvíli javí fajn a že by to možno bola cesta určite pre toho človeka. Tak Martin ti hodil hodinu rukavicu, Katka, že ty asi viac rozprávaš s ľuďmi, ktorí nejak, Pán Boh im nie je až taký blízky a nežijú vo viere. Čo tam radíš klientom? Alebo teda, alebo asi nezačneš kázať ako farár, to nemôžeš? No, tým, že túto prácu robím už niekoľko rokov a že som bola svedkom rôznych situácií a udalostí a ja úplne vnímam to, že odpustenie niekedy je veľmi, veľmi ťažké, lebo bola som s ľuďmi, ktorí spracovávali napríklad to, že ich niekto uniesol za účelom vraždy, to, že ich niekto znásilnil, to, že im bol partner neverný, že ich dieťa, úplne zdravé dieťa zomrelo vinou lekárov pri pôrode a podobné situácie. Takže ja mám k tomu veľmi rešpekt a empatiu a rozumiem, prečo odpustiť sa zdá niekedy veľmi ťažké, ba až nemožné a nikoho do toho nenútim. Ale tí ľudia vidia, že tá trauma, tá situácia, tak ako som už spomínala, v nich ostáva, v nich niečo spôsobuje a tá nenávisť voči danému človeku, ku ktorej sa neustále vracajú. Niekedy mám pocit, že to tak opisujú, ako by ich to až zožieralo zvnútra a vnímajú tú ťarchu. A aj v psychológii v rámci toho procesu riešenia traumy je dôležité sa nejakým spôsobom k tej situácii vrátiť a možno sa to nevždy formuluje ako odpustenie, ale to je to, ako ja tomu rozumiem. A ten človek ako keby vypustí toho vinníka z väzenia a už mu nedáva viac vplyv a silu nad svojim životom. Aj keď je to samozrejme ťažšie, keď ľudia nevnímajú ten aspekt Krista. Ale častokrát ešte taká vec, ktorej sa boja, ktorú riešime, je, že odpustenie znamená návrat do toho vzťahu. Odpustenie znamená, že keď ma niekto, keď som bola žena uväznená v domácom násilí, znamená, že mám sa vrátiť späť k tomu násilníkovi. Znamená to, že mám si vybrať toho istého lekára pre ďalší pôrod. Čo to konkrétne znamená? A to chcem zdôrazniť, že odpustenie nerovná sa návrat do toho vzťahu, tak aký bol predtým. Vieme človeku odpustiť a zároveň sa rozhodnúť, že tento človek nemá byť súčasťou môjho života, lebo je to toxický vzťah, je to vzťah, ktorý ma ohrozuje psychicky, fyzicky. Čiže vôbec to neznamená, že mám ako keby s ním udržiavať to, čo sme mali doteraz. To sú dve oddelené veci. My vieme odpustiť, vieme meniť svoje prežívanie tej situácie z minulosti, ale rovnako sa vieme rozhodnúť v múdrosti, že čo ďalej s tým vzťahom a s tým človekom robiť. Čiže keď to oddelíme, tak častokrát pre tých ľudí to je ľahšie a taký výdych, že to vlastne neznamená, že mám ako keby zabudnúť a vyskytnúť sa zase v tom istom nebezpečenstve. Takže niekedy, keď zápasíme s tým odpustením, ako keby sme mali nesprávne predstavy, čo to znamená a preto aj to nám môže brániť potom nejak vlastne urobiť nejaký zmysluplný krok v tom odpustení. Presne tak. No v tom, čo ste hovorili, ešte zaznela aj taká myšlienka a chcem sa k nej vrátiť, že to, že je niekto kresťan, neznamená automaticky, že ľahšie odpúšťa. A myslím, že to niekedy môžeme mať ako kresťania takú nejakú morálnu nadradenosť alebo pocit taký, že sme ako keby morálne lepší, lebo máme Pána Boha. Ale toto nás dáva do takej pokory, do takej do tej reality, že stojíme všetci rovnako pred Pánom Bohom zápasiaci. Tak
aký príbeh z Biblie vás oslovuje najviac, čo sa týka odpustenia a prípadne, že by som to spojil aj s tou podotázkou, s tou skutočnosťou, že čo môže nám pomôcť kresťanom, aby sme teda, nechcem povedať, že súťažíme, že byť lepší odpúšťači, ale je to smutné, ak máme Pána Boha a zlyhávame, ako keby sme boli zaseknutí, ako ste aj povedali. Tak pre mňa osobne je to tak, ako by som povedal v podstate svedectvo môjho života alebo môjho obratenia. Ja som prežil taký Boží dotyk alebo dotyk Božieho slova tak veľmi intenzívne na celoslovenskom stretnutí mládeže v roku 1991. Minulé storočie, 1000 ročie. Ale tam som bol aj ja, tak si to bolo... Nepoviem, koľko som mal vtedy rokov, to by potom že bolo jasné, koľko mám teraz, ale však to nie je tajomstvo. Ale teda naozaj pri tej evangelizačnej výzve, ktorá tam zaznela, tak teda som urobil to rozhodnutie a prišiel som takým osobným modlitebným zápasom pokania, potom večer na izbe internátu, kde sme bývali. A na druhý deň sme mali ráno skupinku, takú, kde sme boli teda na stíšení. A bol tam text o uzdravení ochrnutého, kde Pán Ježiš hovorí tomu ochrnutému ako prvé, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. A mňa sa to slovo vtedy tak veľmi mocne dotklo. Ja som to skutočne vnímal ako Božiu odpoveď na ten môj zápas modlitebný. Na to teda, že som odovzdal svoj život Pánu Bohu a že Pán Boh na to takto odpovedal. A v tej chvíli dokonca to bolo až fyzické som to cítil úplne ako naozaj niečo veľmi mocné. A to nehovorím, že každý to tak musí vo svojom živote viery prežívať, alebo že tu dávam nejaký návod, ako by to malo byť s Božím odpustením, ale že naozaj sa ma Pán Boh vtedy vyslovene dotkol tak, že áno, to je niečo, čo je realita, čo som pre teba urobil a ja ti to dávam. A dávam ti to z lásky a z milosti. Tak toto bol taký veľmi, veľmi silný zážitok, takže toto slovo mám to aj v Biblii, aj počiarknuté, lebo Bibliu mám stále tu ešte istú odvtedy a mám to tam aj napísané, toto slovo, lebo to je to slovo, ku ktorému sa treba vrácať a si ho pripomínať, teda k tomu, čo Pán Boh pre nás urobil, lebo nám to niekedy tak zovšednie a keď žijeme ako Božie deti, ako kresťania, tak naozaj môžeme upadnúť do takej šedivosti, Biblia to nazýva vlážnosť, alebo nie, že beriem už veci ako samozrejmosť, že ma to ako keby nevie dostať v tom dobrom slova zmysle, že sa ma to nevie ako keby dotknúť, že je to niečo, čo už beriem ako rutinu. Hej. A to je vo všetkých vzťahoch samozrejme, že to môže byť aj v manželstve, v akomkoľvek vzťahu sme, tak to platia aj o vzťahu k Pánu Bohu, že preto sa treba vrácať k tej prvej láske a k tým možno prvým Božím dotykom a k tomuto slovu, ktoré mi Pán Boh dal. A to je vlastne aj taký a mal by byť taký motor, ktorý v tom živote viery ma nesie aj v tých vzťahoch a v odpúšťaní. A druhý text, ktorý pre mňa je taký oslovujúci, je z proroka Micháša, kde Pán Boh teda hovorí, že to, čo on robí s našimi hriechmi, je, že ich hádže do morských vln a že teda, keď hodíme kameň do mora, tak chvíľočku tá hladina sa vlní, ale potom už nevieme, kde ten kameň bol. A teda to je úžasné na tomto, že Pán Boh, keď naozaj odpúšťa, tak už sa k tomu nevracia, už to nevyťahuje. No my žiaľ sme niekedy takí potápači v tých vzťahoch, že my sa potápame pre tie kamene, pre tie hriechy a ich vyberáme a ukazujeme tomu druhému, že znova si povedal, urobil to isté, znova si sa takisto zachoval. A to potom tak ako keby devalvuje to naše odpustenie, že sme tí potápači, ktorí vyťahujú tie staré veci a staré hriechy. To by sme nemali robiť, lebo je to vždy, to ohrozuje ten vzťah, či sme v manželstve alebo v akomkoľvek vzťahu. Keď sa vraciame k veciam, ktoré už boli odpustené, tak nie je to dobré. Je to zničujúce. A ty, Katka, máš nejakú myšlienku z Biblie? Mne, ako som už podotkla, odpustenie nie je najľahšie. Nie je to najľahšia disciplína kresťanská v mojom živote, lebo ja sa veľa hnevam. Hnevam sa aj na napríklad politickú situáciu, na ľudí, ktorí robia rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú milióny iných ľudí a robia ich sebecky pre svoj prospech. Čiže ja sa viem tak nahnevať, že to odpustenie mi trvá. A to platí aj vo vzťahoch. Nie len voči politickým
reprezentantom, ale aj mojich osobných vzťahoch. A pre mňa taký veľmi silný príbeh je príbeh Štefana, keď v podstate sa ho rozhodli autority v tom čase zabiť za to, čo prehlasoval, za to, že bojoval za spravodlivosť, za iných ľudí a rozhodli sa ho vyviezť za mesto a tam ho ukameňovať, tak oni, ako ho kameňovali, ako on umieral, tak v podstate zároveň hneď bol v tom procese, že tým ľuďom odpúšťal, vyjadroval to a prosil Pána Boha o to, aby neprosil ho za seba, prosil ho za nich a za to, aby mal voči nim milosť. A pre mňa táto promptnosť, rýchlosť v situácii, ktorá je očividne absolútne neférová voči nemu a zobrala mu všetko okrem večného života, tak keď toto vie robiť on, a nie je to Pán Ježiš, lebo vieme, že aj Pán Ježiš bol to schopný, ale to je Pán Ježiš, ale že to bol človek, tak ako ja, tak ma to inšpiruje asi v tej promptnosti a rýchlosti, ktorá mi nie je úplne prirodzená. Na záver stručne nejakú jednu myšlienku alebo jednu, dve vety na povzbudenie pre našich poslucháčov, aby to nevzdávali so zápasom o odpustenie. Jednu, dve vety asi je to pomerne ťažké povedať. Môžu byť aj tri, no. Dobre. Naozaj je dôležité si uvedomiť, že odpustenie je niečo, čo je vôbec nie ľahké. Že nechceme túto tému zľahčovať, ani to, čo si aj ty povedal, že my, kresťania, si to tak prehodíme ako keby z pleca na pleco a že je to v poriadku. Asi, aby sa nebali ísť do toho zápasu odpustenia, lebo je to niekedy zápas. Ale ak sú veriaci, tak si myslím, že je dôležité sa pozerať v tej chvíli na toho, ktorý, keď pre nás vydobíjal to odpustenie, tak to vôbec nebola ľahká cesta. Bola to cesta potu, krvi, utrpenia, zápasu, bolesti. Pán Ježiš ňou prešiel, preto aby nám bolo odpustené. Takže nebojme sa prejsť niekedy aj cez ten ťažký zápas. A to, čo je dôležité, čo aj Katka povedala, že odpustenie je zároveň zmena, že to neznamená, že sa vraciam do nejakých starých koľají v toho svojho vlastného života alebo toho vzťahu nejakého, kde som skutočne bol nejakým spôsobom ponižovaný alebo mi bol ubližované, že je to možno aj taká mať odvahu vykročiť potom odpustení nejakou novou cestou, novým smerom. Neznamená, že toho človeka teda som mu odpustil a nebudem ho mať rád, lebo mi ubližoval, ale naopak odpustím ho. A to, že možno nechcem ďalej pokračovať s ním na tej ceste, neznamená, že ho nenávidím, alebo že už ho nemôžem sa s ním stretnúť, nemôžem na ňo pozrieť, ale že je to aj zmena. Odpustenie je aj zmena. A to je úžasné na odpustení, že sa môže niečo veľmi zásadné v tom mojom živote zmeniť. Viem, že je to veľmi ťažké. Viem, že je to veľmi náročné. A že sú situácie, ktoré sa javia ako neodpustiteľné, ale stojí to za to. Je nám ľahšie, keď odpustíme. Katka, Martin, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a že ste sa podelili nielen o svoje vedomosti a nejaké skúsenosti, ale aj o svoje zápasy, že ste odkryli niečo aj zo svojho vnútra. Tak verím, že to bude užitočné aj pre našich poslucháčov a divákov. Takže ďakujem veľmi pekne. A milí priatelia, počúvali ste Chcimias podcast. Ak máte nejaké komentáre, otázky, kľudne nám napíšte. A záznamy z konferencií na tému odpustenia, teda oveľa viac obsahu, budete môcť sledovať na stránke chcemviac.com alebo na našom YouTube. A niekedy dovidenia, do počutia na budúce.